Keď už ste pripravení odpaľovať a ste dostatočne rozcvičení, loptičku máte umiestnenú na stojančeku alebo priamo na podložke. Postoj je na šírku ramien s loptičkou umiestnenou v strede. Palicu si chytíme štýlom baseball, to znamená, že ľavá ruka bude na spodnej časti palice, pravou rukou sa spojíme s prstami z ľavej, prekrieme ľavý palec a následne sa snažíme otočením vrchu tela dostať do písmena L a potom do druhého písmena L. A pokiaľ ste ľavák, urobíte to isté, akurát ľavá bude pravá a pravá bude ľavá. Pokiaľ sú okolo vás ďalší golfisti, prosím vytvorte medzi sebou dostatočný bezpečnostný odstup, približne 2,5 metra, tak, aby ste sa navzájom neohrozovali. Pokiaľ odpaľujeme skrytého odpaliska, diváci stoja vždy za žltou čiarou kvôli bezpečnosti a používame nižší stojanček, prípadne odpaľujeme priamo z podložky.